S nami máte nové bývanie vo zvolenskom rezidenčnom projekte Hike konečne na dosah. Poďte do lepšieho a objavte exkluzívny trojizbový byt s výhodami rodinného domu. Byt je priestranný a má takmer 90 metrov štvorcových. Má dve veľkorysé spálne, prepojenú obývačku s kuchyňou a až dve kúpeľne. Útulnosť a priestrannosť, to je presne to, čo vystihuje tento exkluzívny byt, pretože je to luxus, ktorý si môžete dovoliť. Je moderne zariadený, doslova až po poslednú lyžičku a na materiáloch developer nešetril. V byte nájdete všetko, čo pre komfortný život potrebujete. A ešte niečo, vždy tu zaparkujete a máte súkromie takmer ako v dome, ale užijete si aj dotyk s prírodou. Mimochodom, tento bytový dom má aj zelenú strechu. Dobrú grilovačku si môžete dopriať zase s vašimi priateľmi v altánku, ktorý je blízko tohto bytu. No a ak máte deti, tak tie ocenia ihrisko v uzavretom areáli. Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Príďte si pozrieť tento trojizbový byt na vlastné oči a dohodnite si svoju obhliadku.